Verča, ja ako niekto, kto bol pri tebe, keď si robila váhu, akože že sme tu ponocovali, čo sme dali? Dali sme 48 hodín, že sme išli 2 dní po sebe. Ako tá Tu sme boli saunu bez spánku, že sme išli od 11. do 6. rána, potom rovno do Třinca, tam ešte vlasy sa odstrihli. Mňa by zaujímalo, lebo Mňa by zaujímal aj tvoj pohľad. Ja som bol popri tom. Si bol celý čas, ako som to robila. Mňa by zaujímal, presne, lebo ľudia, ja im niečo poviem a oni budú ona klame, ona si vymýšľa, to je žena precitlivená. Ja chcem, presne aby si to povedal ty, niekto, kto pozeral a fakt videl, že piči, ja neklamem, že to je ťažké. Že nie je to ťažké, ja som fakt bojovnička, ty kokos more. Teda obhájim ťa, hej, teraz. Aby ste vedeli, ja som bol, že asi krok po kroku s Veronikou tu, keď robila váhu a normálne nechcela ísť. Normálne čakal som ju na recepcii a napíše mi: Niko, som vonka, poď. Ja prídem za ňou, ty si ako sem prišla? Vyšiel som bočným vchodom, nechcel som nikoho vidieť. že proste, každý sa ma spýta sa mu, idem po chodbe, ty sa musíš mať, že nemusíš teraz jesť, čo? A takéto veci proste. A pritom, no ja som s Verčou bol a nevyzeralo, že by sa mala. Je to proste, veď sme ju tu vláčili po zemi. Bolo to, že prišli sme sem na saunu, už aj tak je podráždená, lebo vodu nepila celý deň, nič nejedlo, ani nevidela. To ja som robil životnú chybu, že som vyťahol chlebík pred ňou. Že, ako, to bol extrém. To som musel rýchlo bežať preč. A potom v saune, tam sme, naštartuje tá sauna, ona si tu dá každú deku v gyme pomaly na seba oblečie. To nie som si, že svoje deky. Čiapku na hlavu. mi dá spacák. Spacák, a to je extrém. A potom do sauny, tam jak mŕtvola, proste tak. Tak, my sme akože točili aj popri tom, aj si môžete pozrieť video, že ako Verča robila váhu. No, to je silné, ako som to pozerala, tak som plakala. Ako inak. No. Zanechalo to mňa úplne emóciu, že tú, čo som zažívala vtedy. Tak lebo vieš presne, čo si zažívala a akože to, čo si tam zažívala, to si nemyslím, že si niekto vie sa vcítiť do toho, až kým fakt cez to nešiel, že proste sa to poddal, že idem robiť váhu a schudnem tak, že zo sauny ma ťahajú 2 chlapi von na to, aby ma položili, obalili ďalšími dekami a o 15 minút som išla zasa do tej sauny. A potom, aby som dekami išla autom, nevyspatá a ešte na váhu sa postavila pred kamerami a potom vlastne aj tak to není dosť, tak idem si odstrihnúť vlasy a vlastne teraz prídem a je to tam, konečne môžem si dať cucnúť džúsik. Vieš. A ťažko je to, ja som s tebou bol tam počas toho celého procesu a ja aj viem si to predstaviť, lebo som tam bol, viem si to plus minus, ale aj tak nebudem v tom 100% ako vedieť. A to ma zaujímalo, že či by si vedela opísať vlastne, čo ti ide tou hlavou počas toho. Áno. Akože pred týmto ešte poviem to, že určite by to nikto nemal skúšať, lebo koľky mi písali, že ako to robím, že by chceli, tak to majú oni rýchlo schudnúť, tak veľa. Určite to není zdravé, a nie že zdravé, není to dobré ani celkovo robiť, ani bez nejakého dozoru. Ja mám fakt šťastie, že mám okolo seba strašne dobrých ľudí, vieš, že bol si tam ty, Sára robí so mnou váhu stále, ty kokos, ona z Brezna príde a je so mnou, teraz bola so mnou od večera do rána. To je šialené, čo ona robí, chápeš, preto, aby mi bola oporou. Bol tam môj brat, ty kokos, proste bol tam Peťo, vieš, že to je taká opora mať takýchto ľudí v tej chvíli pri sebe, lebo ja sama, ak by som toto zvládla. Vieš, to není možné, by som niekde spadla na zem a skolabovala a už sa neviem. Som rada, že ich mám pri sebe. Ešte by som povedala na začiatok, že že teraz si možno niekto predstaví, že možno nachudla 10 kg, že ju museli 2 chlapi nosiť. Práve, že nie. Teraz som mala fakt, že najlepšiu váhu. Proste ja som prišla na váhu 60 kg. Že ty kokozu, wow, že to som stravou, lebo fakt som bola zodpovedná v diete a mi to pekne padlo, že som bola v šoku, že 60 kg a to už vlastne vychádza len 2,8 kg. To už proste nebrala som ako niečo, čo je, už som robila aj viacej a toto mi fakt prišlo, že wow, ak mi to pekne padlo, že 2,8, to stačí 2,5, lebo však 300 gramov padne, taký bol scenár. Takže 2,5 kg som čakala 3 sauny, že 3 sauny a to dáme. Len presne ja som po tom zápase vlastne zistila, som bola na testoch, že som mala čierny kašel a ja som už potom bola aj strašne dlho chorá a presne to bol dôvod, prečo mi tá váha nešla dole. Že to nebolo preto, že teraz som chudla 100 kg a nešlo mi to proste dole, bolo to ťažké, bolo to tým, že to telo bolo oslabené, do toho som týždeň predtým mala herpes, som mala vírózu, proste veľa vecí sa mi nalepilo a to telo mi tú vodu nechcelo pustiť. Že nebolo to teraz, že som bola nezodpovedná a dávala som 100 kg dole, hej. Proste aby som to dala na správnu mieru, že ja tiež nechcem chudnúť veľa na vode, lebo viem, že to pre to telo není dobré.
A čím si nižšia váha, ani nie je dobré chudnúť veľa. Keď chudne 100 kilový viacej, tak je to úplne iné, ako keď chudne 60 kilová, hej. No dobré, ako som sa cítila? No po tej prvej saune som sa cítila fakt zle, lebo som sa vôbec nepotila, že v tej prvej sauny som sa nepotila skoro vôbec. A keď sa po 10 minút človek pozrie na seba a vidí, že pred saunou ste všetci spotení a teče z vás voda pred saunou a ja som dnuka v nej, som ešte zakrytá, aby som sa potila ešte viac a som po tej saune suchá. A že ty kokos, tak teraz je niečo zlé, že nejde to tak podľa predstav, ako som si myslela. Ale proste vy ste ma fakt, že nedovolili ste mi ani troška, ako aj keď som pochybovala, ale ja som vedela, že keď 10-15 minút poležím, lebo vlastne robí sa to tak, som nejakých 15 minút, dajme tomu v tej saune a potom vás utrú a do takej pol hodinky, 40 minút vás zabalia do takého zábalu, kde máte tie deky, všetko na hlave, aby ste sa potili, lebo aspoň ja to tak mám, že ja nerobím váhu v tej saune sa moje telo rozohreje a tým zábalom schudnem najviac. No ale není to tak, teraz mi to tak veľmi nevyšlo. Ani jedno, ani druhé a my sme robili asi reálne nejakých 7 saun. 6-7 saun. Že my sme od večera proste my sme do poslednej chvíle, kým sa dalo, aby sme stihli vôbec váhu, my sme to stihli LTT, my sme tam prišli a už nás háňali. Takže vlastne ja som sa nevzdala, že si som povedala, že už na to kašľam, už som chcela manažerovi volať, že asi mi budú musieť 20% zobrať, len to by mi asi veľa neostalo. Ak si každý myslí fighter milionár, no tak asi nie. Takže som si povedala, že musím do toho dať všetko a vy ste mi nedovolili proste to vzdať. Ste povedali, že dobre, lahni si teraz, troška sa vydýchaj, lebo to není tak ľahké tam vliesť, proste už tak mi je zle, už proste si poviem, že nemám chuť už do tej sauny vliesť. Ale vy ste mi tam pustili, ty si mi pustil toho pesničku zo Showmana a ja keby som ožila. Ty si ju pustil a ja že ja proste ten zápas vyhrám. Vedela som, že to je proti Alvarez, vedela som, že Alvarez je veľké meno, že mala som zápas aj Ľudská ju tiež neukončila, tak bola pre mňa veľká motivácia ju ukončiť, urobiť dominantný zápas a to som si celý čas hovorila v hlave, že ja do toho proste musím tú váhu spraviť aj nemôžem dovoliť, že tú váhu nespravím, lebo tým ukážem, že som strašne slabá. Vieš, že pre mňa nespraviť váhu je krok, že si prehral. Ja tú váhu musím spraviť. A keď mi na tej váhe chýbalo, že som sa postavila na váhu a vy ste hovorili, že tak ešte budeš skakať na švihadle, keď bude treba. Ja som vedela, že keď som za 7 saun už nevypotila nič, ja som vedela, že čo ja môžem skákať na švihadle, že to proste nepôjde. Ja milujem odborníkov, ktorí povedia, mala sa ísť vycikať, mala ísť na veľkú, mala vyplúť sliny. Prečo nás toto nenapadlo? No prečo nás toto, povedz mi, prečo som si ja strihala vlasy, keď ja som sa mohla ísť vycikať? Ja to nechápem. Chápete? Prečo ste mi to nepovedali? Sorry, na budúce budeme vedieť. Ústa som mala už tak popraskané z toho, jaká som suchá. Ja som mala vyplúť slinu. Počkaj, keby ja neviem, čo chcem urobiť, tak zo seba nedám von nič. Ale to presne to. Prečo sa mám nervovať nad ľuďmi, ktorí to nikdy neurobili? Proste to... Ja nechápem, čo to je za trénera, že mi nepovedal chod na vecko a nemusíš si strihať vlasy. Vlado, asi je to tvoja chyba. Chápeš, že prečo mi to nepovedali? Ja neviem, teraz by som nemusela vyzerať takto, jak tigrica s takou lou hlavou. Ja nechápem, prečo sme to tak spravili. Ale ja som rada za krátke vlasy. Není to zodpovedné proste, že si idem ostrihať vlasy, ale môžem ďakovať Bohu za to, prečo. Vy chalani máte krátke vlasy, tak máte šťastie. Ja od tých 100 gramov mám viac vďaka vlasom, no tak som si ich dala dole a nemám už, no tak čo? Tak som to proste len využila, že chcem mať letný účes krátky. A vďaka Bohu, vďaka tomu som aj tú váhu spravila proste. Ja som rada, že som už nemusela nič robiť. No, to není, že by som nechcela, že by som nemala bojovné srdce, ale som cítila, že to telo mi už nepustí proste. To ste videli, to proste, keď to raz nepustilo v saune za 7 saun, no na švihadle, keď budem skákať, tak to určite pomôže, vieš. No tak jasné, že to nepomôže, ty kokso, nepomôže. Mali sme ešte nechty zostrihať predtým. No, som strihala. Aj som strihala nechty, aj som dala, proste ja som urobila fakt, že už sa nedalo v tej chvíli urobiť viac. Aj. Už proste len sa spoľahnú na to, či to tie vlasy pustia a pustili. No tak aj z toho virálne video aspoň. No